jmenuji Zuzana Hromcová a študujem informatiku na Univerzite Komenského v Bratislave. Program Huawei Seeds for the Future 2016 sa tento rok prvýkrát uskutočnil aj pre slovenských študentov. Pozostával z dvojtýždňového programu, pričom prvý týždeň sme sa učili v Pekingu niečo o čínskej kultúre, o čínskom jazyku a malbe. A druhý týždeň sme sa presunuli do Shenzhenu, do centrály spoločnosti Huawei, kde sme dostali tréning, taký ako dostávajú noví zamestnanci spoločnosti. Učili sme sa tam teoretické veci ohľadom cloudu, ohľadom sietí 2G, 3G, 4G a neskôr sme dostali aj možnosť vyskúšať si nakonfigurovať vlastné siete v Huawei Labaku. Shenzhen je veľmi mladé mesto, má len 30 alebo 40 rokov a je pozoruhodné, že za takú krátku dobu sa z neho stala veľmoc, čo sa týka Číny. Je to niečo ako čínske Silicon Valley, sústredia sa tam tie najdôležitejšie technologické spoločnosti a to sa deje práve kvôli nature Číňanov. Číňania sú veľmi pracovití a naozaj odovzdaní svojej práci a to sme mohli vidieť aj my v Číne, ako nás vyučovali naši tréneri, naši cvičiaci, tak ich prístup k práci, ich prístup k životu bol veľmi inšpiratívny a práve to je ten dôvod, prečo Huawei tak rýchlo rastie.